Dokážete vypeniť pri správach o politike? Naštve vás každý prehratý futbalový zápas aj dlhý rad pri pokladni? Verte alebo nie, montážna Purpena značky Wolf dokáže vypeniť viac. Navštívte technický e-shop SVX.sk. Nájdete v ňom všetko od skrutiek až po kladkostroje a tovar budete mať doma už na druhý deň. Aj montážne Purpeny značky Wolf predávané vo výhodných setoch. Zaobstarajte si stavebnú chémiu z bohatej ponuky e-shopu SVX.sk a okamžite budete mať menej dôvodov vypeniť. Volám sa Radovan Gofiar, ale mnohí ma poznáte pod prezývkou Gofy. Som klavirista, učiteľ a pravidelne prispievam svojou hudbou do nášho obľúbeného piatočku. Okrem toho som však aj súčasťou LGBTI komunity. Som gay a táto tragédia sa ma hlboko osobne dotkla. A tisnú sa mi na jazyk mnohé slová, ale snaď asi najlepšie dokážem svoj smutok vyjadriť hudbou. Tak ako každý týždeň aj tento sme zozbierali tie najväčšie hlúposti z verejného života, smiali sme sa na nich a následne dúfali, že sa na nich budete smiať spoločne s nami v piatok. Ale bolo to úplne zbytočné, lebo niekedy sa stane niečo, čo prebije vašu chuť robiť humor. Čo vlastne prebije vašu chuť sa smiať. Volám sa Martin, mám 23 rokov a už mám dosť toho, ako si nás a našu komunitu všetci berú do huby a vždy, keď môžu, tak si do nás kopnú. Zatiaľ, čo my proste nikoho neriešime, je nám úplne jedno to, že niekto má 12 detí s 11 ženami alebo má milencov a milenky, tak oni majú potrebu si do nás každodenne kopnúť, zbierať na nás politické body a jednoducho ukazovať nás ako niečo, čo by z našej spoločnosti malo byť vymazané. Gratulujem, podarilo sa vám vytvoriť spoločnosť, v ktorej sa bojíme vôbec niekoho ľúbiť, chytiť sa s niekým za ruku alebo ísť proste na ulicu alebo do baru. Boli sme svedkami teroristického činu na Slovensku. Svedkami toho, o čom naši politici neustále rozprávali, že sa u nás udeje, keď budeme liberálnejší, keď budeme tolerantnejší a keď otvoríme hranice pre migrantov. A tak sme sa báli, uzatvárali sa do seba, chránili sa pred novým, nepoznaným a utvrdzovali sa v tom, že iba naše videnie sveta je dobre a že ho musíme chrániť pred okolitou nepoznanou hrozbou. Ale viete čo? To my sme hrozbou. Sexuálne zvrátenosti, LGBTI propaganda, kradnú deti z heterosexuálnych rodín a dávajú do homosexuálnych. Na rozdiel od iných politikov sa mi páčia normálne ženy, ako sa v normálnom svete patrí. A rozklad našej rodiny. Chlapec zabil 12.10. dvoch mladých mužov len preto, že mali podľa neho nesprávnu sexuálnu orientáciu. Som Zuzka, som bi žena a po tom, čo sa stalo v stredu v gay podniku Tepláň, sa cítim vystrašená, nahnevaná a smutná. Strach mám z toho, že takáto vec sa ešte bude opakovať a že sa v queer priestoroch budem cítiť v ohrození. Nahnevaná som z toho obrovského ticha vo verejnom diskurze, ktorý vnímam, okrem nejakých dvoch, troch hlastovičiek sa nikto z politikov neohradzuje voči tejto odpornej vražde len preto, lebo by ich to stálo v najbližších voľbách hlasy. Pritom na odporu voči úkladným vraždám by sme sa asi mali zhodnúť všetci. A obávam sa, že za to len tak prejdeme štýlom, že veď to je len individuálne zlyhanie jednotlivca. Že to nemá spojitosť s týmto. Ja si neželám, aby tu chodili ľudia, ktorí budú tvrdiť, že sú ženy a budú mať medzi nohami 20 cm pindura. Nemám to ako inak povedať. Ani týmto. Keď dvihnem život lesby a dvihnem ju z hnoja, v ktorom žila, to je v poriadku. Ale keby som to ja propagoval, to je podlosť. Ani týmto. Nebudem, hej, rokovať ako volebný líder s politickou stranou, ktorá tu chce zaviesť pedofiliu, LGBTI, registrované partnerstva. A dokonca ani týmto. A raz sa správa ako chlapec, raz sa správa ako dievča. Keď to chceme s ním riešiť, vždy sa radšej utiahne. A pozrite sa, toto je jeden príklad. Ak v prípade, ak by takýchto manželstiev alebo adopcií detí bolo viac, veď jednoducho tie deti, chudáci, oni za to nemôžu. Že je to proste len chyba chlapca. Veď keď niekto opitý sadne za volant a zabije ľudí, verejnosť prahne po pomste. Odsúdi ho, necitlivo berie spravodlivosť do vlastných rúk a najradšej by ho odsúdila bez akéhokoľvek legitímneho súdu. Ale pozeráme sa na to iba ako na ten jeden jediný moment. Ten jediný čin.
nie ako spoločenský problém. Jednoducho je to zlyhanie vodiča, nie je to problém celoštátneho akceptovania alkoholizmu. A veľmi podobne to pravdepodobne bude aj s týmto chlapcom, čo v gejbare zastrelil dvoch ľudí. Budeme sa na neho veľmi právom hnevať, budeme žiadať potrestanie aj jeho príbuzných. Jeho fotografia v nás bude vzbudzovať obrovský odpor a hnev. Ale to by mali vzbudzovať najmä naši verejní funkcionári, ktorí vytvorili priestor na to, aby sa niečo také udialo. Som Matia, som trans, som lesba, som DJka. Som taká istá, ako ste vy, len sa líši v iných veciach, ako sa vy líšite od ostatných. Nebala som sa, keď som spravila coming out a nebojím sa ani teraz. Ale bojím sa o ostatných, tak ako sa ostatní boja o mňa. Včera sa totiž stala vražda, ktorá u nás nemá období. Vražda, ktorá je dôsledkom nenávistnej kampane, ktorá je proti ľuďom, ako som ja vedená roky. Kampaň vedená aj politikmi, náboženskými ideológmi, fašistami, vojakmi hybridnej vojny. Ich aktivita inšpirovala vraha k vraždám z nenávisti, ktorý ale nevraždil v skrate, bolo to premyslené, bol inšpirovaný aktivitou týchto ľudí. Už je na čase, aby sme prestali takéto niečo tolerovať, aby sme zatvárali oči pred polarizáciou a nenávisťou. Žiadam vás, aby ste schválili legislatívu, ktorá zastaví diskrimináciu sexuálnej a rodovej inakosti a aby naša odlišnosť prestala byť vašou témou politického boja. Stačilo. Vrah z miesta činu utiekol, no polícii sa ho podarilo vypátrať, už ale mŕtvého. Bol ním syn kandidáta strany Vlast, ktorý pravdepodobne zabíjal otcovou legálne držanou zbraňou. K útoku sa vrah dokonca prihlásil hneď na to na Twitteri, kde napísal, že necíti žiadnu ľútosť. Pár hodín pred útokom ešte aj zverejnil 65 stranový manifest, z ktorého je jasné, že išlo o zločin z nenávisti. Rozpisuje sa v ňom o tom, ako nenávidí Židov, LGBT ľudí a nepriateľov bielej rasy. Vyjadruje obdiv masovým vrahom zodpovedným za masakre v Norsku či na Novom Zélande a cituje amerického rasistu Davida Lanea, ktorého 14-slovný výrok "musíme chrániť existenciu svojho ľudu a budúcnosť bielých detí" je pre neonacistov symbolom nadradenosti bielej rasy. Len aby ste chápali slovenský kontext, na tohto nacistu odkazovala aj SNS číslom 1488 na šekoch. Volám sa Matej a nepatrím medzi ľudí z LGBTQ plus komunity. Však som hlboko presvedčený, že všetci by mali mať rovnaké práva a príležitosti. Veľmi ma zasiahlo, že takto ohavný čin nenávisti si našiel cestu aj do našej spoločnosti. Hnevá ma, ako sa teraz tvárime, že sa to nedá očakať, že nevieme, odkiaľ tá nenávisť prišla. Veď menšiny sú obeťou politických hier, už nejaký ten piatoček. A to len preto, že svoju neschopnosť či nečinnosť v iných oblastiach politici neustále presúvajú na neviditeľného nepriateľa. V manifeste vrah spomínal aj to, že bol v detstve šikanovaný a že sa zradikalizoval na internete. Svet podľa neho ovládajú Židia, ktorí zároveň môžu aj za homosexualitu, a vyhlásil, že aj keby mal pritom zomrieť, musí bojovať proti Židom, ktorí ovládajú aj našu vládu. A myslím, že ak ste náhodou doteraz nevedeli, tak vám už je úplne jasné, že čo je zle na tomto Matovičovom výroku. Tak bolo prezentované ako najväčšia katastrofa na svete a urobili ste som najjednoducho Žida 21. storočia. Fero joke, gay. Určite sa cítim ohrozene a zároveň niekde, ale cítim tú hrdosť a potrebu hovoriť o tom, čo sa stalo a to, čo sa mne deje celý život. A myslím si, že nemôžeme ostať ticho nielen ako my komunita, ale aj ľudia, ktorí tiež vnímajú naše hodnoty a nemajú s tým problém, a myslím si, že treba sa postaviť, nerad to hovorím, ale že na správnu stranu alebo za správne veci, a myslím si, že jedna z nich je aj to, že ukážem, že nemám problém s ľuďmi, ktorí sú LGBT+, alebo tak. A viete čo, Matovič má aj po tomto všetkom, čo narozprával, ako poopľúval menšiny, ako svoje trápenie prirovnal k trápeniu Židov počas druhej svetovej vojny, žalúdok sa vyjadriť k tejto ohavnosti. On napísal, že včera večer nenávisť viedla k smrti dvoch nevinných ľudí. A je mi veľmi ľúto. Boli len iní a človeku, čo podľahol móde nenávisti, to stačilo, aby sa rozhodol zo svojho piedestálu morálnej nadradenosti im život zobrať. Pred týmto si ale kurňa nemôžeš len tak umyť ruky. To aj ty so svojimi kumpánmi, ktorí neustále označujú LGBT komunitu za viníka všetkého si vytvoril, ako ty úbožiak tvrdíš, módu nenávisti. Aj ty, aj všetci tí, ktorí ste verejný priestor zasvinili pachom segregácie a vylúčenia inakosti a na piedestal postavili svoju bigotnú predstavu sveta, na tomto máte svoj podiel viny.
Toto nie je priestor len na vyjadrenie ľútosti. Toto je priestor na sebareflexiu, ospravedlnenie sa a následnú nápravu. Volám sa Filip, som z Košic a som heterosexuál. Toto by sa na Slovensku nemalo diať. No bohužiaľ, aj naši politici podnecujú násilie. Napríklad Matovič, Kufa, Taraba, Kotleba, Záborská a ďalší. Títo ľudia sa nezamýšľajú, čo povedia alebo čo napíšu pred tým, ako si uvedomia, že by to mohlo stať životy iných. Najhoršie je, že my ani len nemáme predstavu, že koľko strelcovi podobných ľudí na Slovensku je. Koľko z nich sa utvrdzuje vo svojom svetonázore v uzavretých skupinách na sociálnych sieťach. Pretože aj keď sa právom hneváme, že napríklad Facebook zarába na nenávisti a minimálne reguluje svoj obsah, pravdou je, že na poli sociálnych sietí je množstvo oveľa horších. Takých, ktoré neregulujú vôbec nič. Ktoré zarábajú iba a výlučne na tom, že vytvárajú priestor na prietok nenávisti. Ako napríklad taký ruský Telegram, nové útočisko Ľuboša Blahu. Volám sa Samo. Čo sa týka spektra sexuálnej orientácie, považujem sa za z veľkej časti heterosexuála. Nie, že by do toho niekomu niečo bolo. No. Som z toho smutný, deprimovaný, frustrovaný. Z pár vyjadrení politikov, ktoré som si prečítal, je mi akurát tak zle. V úvodzovkách vtipné na tom celom je, aký zarážajúci rozdiel vidno v ich správaní sa po minulotýždňovej autonehode, ako sa všetci predbiehali, kto príde s lepším riešením, ako niečomu takému v budúcnosti predísť, a ako je to teraz. Pred týmto si už jednoducho viac nemôžeme zatvárať oči. Stalo sa to a všetci sme tak trochu vinní. Niektorí preto, že priamo vytvárali nenávisť, iní preto, že boli ľahostajní a ďalší preto, že neboli dosť silní na to, aby tú prvú skupinu zastavili. Smútok mám z toho, že tento hnusný čin teroru ovplyvní budúcnosť mnohých ďalších LGBT ľudí, ktorých životy budú teraz oveľa viacej preplnené a prepletené strachom, neistotou a pocitom, že na nich nezáleží. Populistické vyjadrenia politikov sú určite niečím, čo rozdúchava tieto uhlíky homofóbie a slepej nenávisti. Hnusné reči o neprirodzenosti a odsúvanie ľudských práv párov rovnakého pohlavia alebo trans ľudí sa pravidelne vracajú pol rok čo pol rok. Vždy, keď je v nenávisnej sezóne uhorka a utečenci ako staršiak už nestačia. Pritom sa očividne zo strany politikov jedná iba o obyčajné pokrytectvo. Veď len spomeňme na toho homofobného maďarského europoslanca, ktorého chytili na odkvape pri úteku z gay orgii. Ako ale sami vidíme, tento šport nenávisnej retoriky už zožína odpornú úrodu. Či už od dymovnice letiacej na Bratislavský Pride roky dozadu, cez akési referendum, už ani neviem o akej anti-LGBT téme, až po zakotvenie do ústavy, že manželstvo sa rovná man a želka. Toto všetko dláždi cestu akejsi pomýlenej predstave, že v civilizovanej európskej krajine je normálne, aby existovali občania druhej kategórie, ktorí majú cítiť strach, ak sa idú chytiť na ulici za ruku. Že vtipy a hnusné poznámky o buzerantoch sú úplne v poriadku verziou z dvojlostného rozhovoru, keď čakáme v Lidli na výdaj. Že keď za bieleho dňa niekto zavraští dvoch ľudí v gay podniku, tak je to iba problém LGBT komunity a tá LGBT komunita si to nejako sama vyrieši. Takto by to nemalo byť a je veľmi desivé, že nám aj teraz politici dávajú najavo, že pre nich je to takto úplne v poriadku. A smerujeme do obrovských sračiek, ak z toho nebudeme schopní vyvodiť dôsledky. A nielen dôsledky typu, že odsúdime vraha, ale aj typu, že sa naučíme tolerantnosti. Že sa naučíme vyberať svojich zástupcov inak ako na základe falošných emócií. Že sa naučíme rozlišovať, čo je pre našu spoločnosť zhubné a čo nie. A tu už nemáme na výber. Tu my to dlžíme. My to dlžíme rodinám dvoch nevinných ľudí, ktorým sme na chrbát izolepou nalepili terč. Ťažko sa na to hľadajú slova, ale je to niečo, čo bola očakávaná záležitosť, to je na tomto najhoršie. My máme politikov a vlády, ktorí dajú ľuďom na chrbty terče. Áno, Igor Matovič, Robert Fico a kopec ďalších
Vy ste dali ľuďom na chrbty terče. A keď veríte v Boha, ako hovoríte, často hovoríte o Bohu, tak ja dúfam, že veríte, lebo jedného dňa sa s ním stretnete. A toto bude jedna z vecí, ak Boh existuje, a ja verím, že existuje, na ktorú sa vás bude pýtať. Ale vy podľa mňa v Boha neveríte. Vy veríte iba v seba, vo svoju moc, vo svoje prilepené stoličky, vo svoju nepostrádateľnosť. A ak si teraz hovoríte, že vašich blízkych sa žiadna hrozba netýka, lebo sú, ako to povedať, normálni, tak sa prosím skúste zamyslieť nad tým, či ste vytvorili dostatočne bezpečné prostredie, plné pochopenia na to, aby vám o svojej orientácii povedali. Garantujem vám, že každý z vás pozná človeka, ktorému sme necitlivo na chrbát nalepili terč. Skúste preto, prosím, aspoň pre neho zmeniť, ako k tejto téme pristupujete, aj keď možno ani neviete, kto to je. Namiesto krajiny, v ktorej sme chceli všetci fungovať miery, láske, tolerancii a vzájomnej súdržnosti, sme sa po pár rokoch zobudili do strašnej reality v obavách o svoje životy. Tak veľmi sme vám svojou existenciou ubližovali, až sa niektorí sfanatizovaní jedinci môžu rozhodnúť nás zabíjať. Vedzte však, že je nás veľa. Oveľa viac, ako si myslíte. Môže to byť váš sused, vaša kolegyňa v práci alebo doktor, ktorý vám zachránil život, či učiteľ, ktorý dobre vychoval a naučil vaše deti byť lepšími ľuďmi. Budujeme hodnoty tak ako vy. Máme podiel na zveľaďovaní spoločnosti, skvalitňujeme životy ľuďom okolo seba a mnohí z nás zasvecujeme životy službe našej spoločnosti. Spoločnosti, ktorá sa nám odpláca nieraz segregáciou, verbálnymi a teraz už aj fyzickými útokmi. Nech je čierna streda 12. októbra veľkým zdvihnutým prstom nad našou krajinou, aby sa už takáto tragédia nikdy nezopakovala. A už asi len, že nenávisť vždy plodí len ďalšiu nenávisť a nesmieme dovoliť, aby sme sa ňou nechali strhnúť a znižiť sa na úroveň tých, ktorí podceňujú útoky voči nevinným ľuďom len preto, že sú iní ako oni. Všetci z nás, ktorí pre vás robíme piatoček, patríme medzi príslušníkov alebo teda aspoň podporovateľov LGBTI komunity a cítime, že nemôžeme zostať len tak ticho. Dnes v piatok 14. októbra sa uskutoční spomienkový pochod za odsúdenie nenávisti voči LGBTI komunite, ktorý sa začne o 17. na Zámockej pri teplárni. Budeme tam. Boskávame vás bez ohľadu na vaše pohlavie, sexuálnu orientáciu, farbu pleti či vierovýznanie. Všade. Dokážete vypeniť pri správach o politike? Naštve vás každý prehratý futbalový zápas aj dlhý rad pri pokladni? Verte alebo nie, montážna Purpena značky Wolf dokáže vypeniť viac. Navštívte technický e-shop SVX.sk. Nájdete v ňom všetko od skrutiek až po kladkostroje a tovar budete mať doma už na druhý deň. Aj montážne Purpeny značky Wolf predávané vo výhodných setoch. Zaobstarajte si stavebnú chémiu z bohatej ponuky e-shopu SVX.sk a okamžite budete mať menej dôvodov vypeniť.